Zlatko! O môj Bože, vyzeráš hrozne! Ďakujem, mami. Nemáš za čo. Ale neboj, prvý deň nie je až tak hrozný. Vážne? Ha! Len som srandovala, prvý deň je najhorší. Ja som tak super mama. Takže trieda, mám tu pre vás jednu otázku. Čo to bol Versalský systém? Kto ho podpísal? Kedy bol podpísaný? Čo obsahoval? A kto mal najväčší vplyv na tento systém? Čo? To sme sa učili? Áno, učili, minulý rok. Ale veď ja si len pamätám, čo som mal dnes na raňajky. Tak prečo by som si mal pamätať niečo, čo sme sa učili minulý rok? Pretože si hlúpy. Takže keďže sme sa už spoznali, mám tu pre vás viacero menších úloh, ktoré vám nezaberú príliš veľa času a preto ich chcem mať hotové do zajtra. Prajem príjemnú zábavu! Pôjdeme postupne a každý mi poviete, čo ste robili cez prázdniny. Takže prvá pôjde Jessica. Ahojte, moje meno je Jessica a cez prázdniny som bola na Havaji, v Dubaji, Japonsku, Číne, Kanade, Mexiku, Londýne, Malorke, Kazachstane, Serengeti, Írsku, Saint-Tropez a Egypte. Ďakujem, Jessica. Môžeš sa posadiť. Ďalší pôjde Tomáš. Ahojte, moje meno je Tomáš a... Tak povieš nám, kde si bol? Cez prázdniny som bol v Austrálii. Zaujímavé. A v ktorom meste si bol? Fisherman 43 Volby West Sydney. To je adresa z Nema. Choď vám! Tak, zase som tu. A žiadny kamarát v mojej triede. Nezabudte vybrať tej kôč. Ako môže byť stále v škole? Veď má najmenej 70. Nie, len nie, Jessiku, nie! O môj Bože, nie! O môj Bože, Juro, nerob to, prosím ťa, nie! O môj Bože, a budem asi vraciať. Prečo tu nemôže byť nikto normálny v tejto triede?